Pekný deň prajem. Vítam vás vo vašom novom dome. Poďte, ukážem vám ho v krátkom videu. Turality ponúka na predaj novostavbu štvorizbového rodinného domu v obci Chminianska Nová Ves, časť Bunde, ktorá je situovaná v malebnom prírodnom prostredí Šarišskej vrchoviny v blízkosti mesta Prešov. Dennú časť domu tvorí kuchyňa, ktorá je prepojená s obývacou izbou, ktoré spoločne s veľkou terasou tvoria pokojnú zónu relaxu. Obytnú časť tvoria 3 spálne, kúpeľňa z WC a samostatné WC pri vstupe do domu. Dom je postavený s dôrazom na kvalitu, praktickosť a energetickú úsporu. Ak sa vám váš nový dom páčil a neviete sa dočkať, kedy sa tam môžete nasťahovať, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je inžinier Emanuel Marcin a pracujem ako realitný maklér pre spoločnosť Turality.